Ahoj, niekedy sa môže stať, že po napustení výrivky nám vyteká voda spod motora z tejto časti. Je to spôsobené s tým, že vo vnútornej časti sa nachádza filtračná jednotka, v podstate príruby, kde je filter a výpustná príruba. Treba dať dole filter a odšrobovať tieto dve príruby. Ja ich dám dole a vidíme, že samotné teleso výrivky slúži ako tesnenie. A tým, že to nebolo poriadne dotiahnuté, nám odtiaľto vyteká voda von. Musíme odpustiť trošku vzduchu, tlaku. Spravíme to tak, že uvoľníme samotný napúšťací vzduchový ventil, tak aby sme mali výrivku mäkkú a vedeli s ňou manipulovať. Asi stačí. Nemusíme vypustiť všetok vzduch. Vycentrujeme si plastové príruby tak, aby sme mali v strede. Znovu našrobujeme. Najprv jemne rukou. Pridržiavame si teleso výrivky, aby sa to neskrčilo. Takisto aj druhú, nech je na strede, aby to dobre tesnilo. Dotiahneme rukou, ako vládzeme. Aj druhú. Potom si zoberieme handru, môže byť taký hrubší uterák, kvôli tomu, keď budeme doťahovať kliešťami tie príruby, aby sme nezničili závity alebo to neprasklo. Obalíme si to takto, nastavíme si požadovanú veľkosť a veľmi opatrne dotiahneme tak, aby sme nezničili prírubu. V servise sú na to špeciálne kľúče, ale zákazník asi nemá. Tento ide lepšie. Tu si zmenšíme priemer. Dobre. A jemne doťahujeme, tak aby sme nič nepoškodili. Teraz to dotiahneme úplne napevno. Dávame veľký pozor, aby sme ten závit, ktorý je tu, nepoškodili, aby sme tam vedeli potom späť naskrutkovať filter. Ja to ešte jemne skúsim takto, ešte to ide. Skúsime aj ten spodný. Veľmi opatrne. No a teraz to máme dotiahnuté, v podstate voda nám už spodkom vytekať nebude. Dáme naspäť filter. Dofúkame vzduch. Skontrolujeme, či je dobre utiahnutý nafúkovací ventil na vzduch. Dofúkame, natlakujeme samotnú výrivku a môžeme znova napustiť. To je všetko. Ďakujem za pozornosť.